To nič nie je. Vymeníte kožené hodinky za kovové a je to. No, nepotešili ste ma, slečna. Toto sú moje najobľúbenejšie hodinky. Kúpil som si ich na výlete v New Yorku. Mm-hmm. Viete, čo ma stáli? Nie. $8,000. No teda za pareninu za 8,000 sme to ešte nemali. No čo, vymením si hodinky. Mám doma ešte jedny také pekné titánové. Dal mi ich kamarát. Najlepší tenorista viedenskej opery. Viedenský terorista. Vy sa kamarátite s viedenským teroristom. Meno? Srnčík, doktor Srnčík. Srnčík. No, práve som si spomenul, že mi dal 2 listky k ním do opery. Mm-hmm. Na Madame Butterfly. Mm-hmm. A bolo by pre mňa veľkou cťou, keby ma sprevádzala taká nádherná mladá slečna, ako ste vy, Agátka. No, ale Agátka v tom čase bude spievať uspávanku svojmu, mm-hmm, svojmu dieťatku. No a čo robí váš manžel? Je po smrti. Senčík. No to mi je veľmi ľúto. No. Taká mladá, krásna mamička a už vdova. To je ďalší dôkaz toho, aký je život nefér. Ale ja vám pomôžem. Postarám sa o to, aby vám okamžite zvýšili plat. Nie, nerobte si starosti. No, už musím ísť, bohužiaľ, ma to mrzí, ale... Nie sme spolu posledný krát, Agatka, však. To dúfam. Dovidenia. Dovidenia.